Dalo by sa povedať, že pre organizátora Základnú umeleckú školu v Žarnovici sa stalo organizovanie celoslovenskej súťaže kapiel Základných umeleckých škôl Žarnovické pódium už rutinou. Ďalší, štvrtý ročník, prebehol v utorok aj s malou zmenou. V tomto ročníku sme zmenili to, že sme vlastne tie poradia určili tak, že kapely boli hodnotené v pásmach, v bronzovom pásme, v striebornom pásme a v zlatom pásme boli vyhlásené prvé tri najlepšie miesta v obidvoch kategóriách. Taktiež pribudla taká úplne nová cena, nazvali sme ju, že objav poroty, popri tých všetkých cenách, ktoré boli aj predtým. Do tohto ročníka sa prihlásilo celkom 10 kapiel z najďalej z Nového Jičína či Humenného, zaradené do jednej z dvoch kategórií, do 15 a nad 15 rokov. Každá potom pred porotou odprezentovala dve skladby. Aj tento rok porotu tvorili bratia Bošeľovci a trio zo skupiny s hudbou vesmírnou. Našli sa aj talenty a deti, ktoré nás prekvapili aj do tých 15 rokov. Hlavne ma prekvapilo vždy, že rocková, punková kapela, ale pozitívne, optimistické texty. Takže videla som na tom, že tí ľudia naozaj nie sú ovplyvnení nejakými zlými modelmi a idolmi, ale že práve že ma to veľmi potešilo, čo som videla a počula. Aj autorské veci boli veľmi zmysluplné. A v tej druhej kategórii na tých 15 rokov boli už kapely hotové na stage, na pódium, profi, to už bolo akože vymakané. V kategórii do 15 rokov vystúpilo 6 kapiel a nad 15 rokov 4 kapely. V mladšej kategórii sa tento rok zadarilo skupine zo Základnej umeleckej školy z Nového Jičína pod názvom Koberec, ktorá skončila na 3. mieste. Druhá skončila domáca skupina zo Základnej umeleckej školy v Žarnovici Drive, no a víťazom 4. ročníka Žarnovického pódia sa stala skupina Flash zo Základnej umeleckej školy z Prievidze. Tak, akože som veľmi aj prekvapený, lebo nebolo to ľahké. Ale zase som aj veľmi rád, že sa nám to podarilo, lebo sme na tom tvrdo makali a ako patrí táto cena vlastne celé našej kapele a hlavne nášmu učiteľovi. V staršej kategórii nad 15 rokov na 3. mieste sa umiestnila skupina D-Band, Základná umelecká škola Holíč, na 2. mieste skončila skupina Victory zo Základnej umeleckej školy v Prievidzi a víťazom 4. ročníka v 2. kategórii sa stala hudobná skupina VR D-Band zo súkromnej Základnej umeleckej školy v Humennom. Som veľmi rada a myslím, že môžem povedať aj za celú kapelu, že sme veľmi radi, že sa môžeme takýchto súťaží zúčastňovať, že sme aj úspešní v tom, čo robíme. Ako organizátor som veľmi spokojný, splnili sa všetky moje očakávania, aj žiaci moji zahrali veľmi pekne, Drive sa umiestnil na 2. mieste, Limetka obstála v striebornom pásme, veľmi pekne zahrala prvýkrát v staršej kategórii, musím ju akože pochváliť za to. Súťaž trvala skoro 6 hodín, na ktorej počas prestávok sa odprezentovala aj domáca kapela Arkon, ale vystúpili aj samotní porodcovia. A nás teda zaujímalo, čo má nové skupina s hudbou vesmírnou. Začali sme pripravovať album, ale nemáme tam žiaden deadline, takže to sa tak akože vlečie, chceli sme to stihnúť tento rok, asi to nestihneme, vyjde to budúci rok. Lenže medzičasom Dominika čaká bábätko a tak sme si vymysleli taký projekt cestovateľský. Ťažko sa opísať, čo to bude, ale bude to také pomixované aj z reality show, že Dominika nás bude posielať do sveta, ale to, že kam letíme a nakoľko sa dozvieme, my vždy až na letisku. Takže my sa musíme nejako pobaliť a potom cestujeme. No a to budeme samozrejme natáčať a všeličo tam ešte bude. Napríklad, že v každej krajine si musím ja s Marekom losnúť. A ten, kto prehrá, tak musí jednu noc prespať vonku. A takéto blbostičky. Takže budeme sa tak v úvodzovkách hrať, ale je to samozrejme poprepájané s fanúšikmi a taký život to zachová. Do decembra ešte hrávame koncerty a potom od júna.